Výlet za kamarátom rybárom sa pre Martina z okresu Rožňava skončil tragicky. Chlapi podľa všetkého popíjali a potom zaspali. 41-ročný muž pravdepodobne nešťastnou náhodou nad ránom spadol do vody a utopil sa. Dnešné ráno bolo v Hriňovej tragické. Pri požiari rodinného domu prišla o život 72-ročná dôchodkyňa. Žena si zrejme chcela zakúriť v piecke. Jej bezvládne telo v zadymenej kuchyni objavil syn, ktorý za ňou prišiel. Zatiaľ, čo turisti chodia do hôr oddychovať, nepozvaní návštevníci tak povediac pracujú. Zlodeji sa objavili aj na Donovaloch. Vystriehnú si čas, keď všetci odídu a chata zostane prázdna. V Zlatých Moravciach niekto poškodil vzácny náhrobný kameň. Na cintoríne ho našli rozlomený na tri časti. Ide pritom o národnú kultúrnu pamiatku. Škody budú určite vysoké. A vraciame sa ešte k včerajšej tragédii na Malom Dunaji v Seneckom okrese. Má totiž už prvú dohru. Len dvojročný chlapček Matej sa stratil rodičom na stanovačke. Následne sa dozvedeli krutú správu. Padol do rieky a nepomohlo ani takmer hodinové oživovanie. Najvyšší súd tento týždeň zrušil 15-ročný trest pre Ľuboša Ferusa zo zosnovania zločineckej skupiny. Muža, ktorého v minulosti spájali s Nitrianskym Podsvetím či dokonca bratislavskými Síkorovcami, súdili v kauze Piešťanskej vetvy Piťovcov. Tá podľa obhajoby nikdy neexistovala.